Dobrý deň, milí priatelia. Ukážeme si v tomto výučbovom videu, ako vieme využívať Heronov vzorec v slovnej úlohe. Heronov vzorec, čo to vlastne je, to vysvetlujem v tomto výučbovom videu. Stručne povedané, je to vzorec, ktorý nám slúži na výpočet obsahu trojuholníka. Pokiaľ to nechceme komplikovať nejakou výškou a tak ďalej, pretože vzorčekov na výpočet obsahu trojuholníka poznáte určite taký, no, chcel som povedať, že ich je dosť, ale tak aspoň dva by si mal poznať. Áno, ako je A krát V A deleno 2, prípadne A krát B deleno 2, pokiaľ by bol pravouhlý. Práve Heronov vzorec nám slúži na výpočet obsahu trojuholníka, pokiaľ nechceme sa nejakým spôsobom moc zaoberať tou výškou, ale sme schopní zistiť samotný obsah trojuholníka pomocou dĺžky troch strán. No dobre, ale my ich nemáme ešte. My jediné, čo poznáme, tak vieme, že trojuholník, ktorého obvod je 30 cm, tak má dĺžky strán v takomto pomere. Ale to predsa viem zistiť v matematike, nie? Však s podobnou slovnou úlohou sme sa už stretli aj v 7. ročníku, kde som mal nejaký celok rozdeliť v nejakom pomere. Takže ja keď si zrátam, koľko je 2 plus 6 plus 7, tak to je 15, nie? Takže ja tento celok musím rozdeliť na 15 rovnakých častí, aby som zistil nejaký jeden dielik. Áno, aby som zistil jeden dielik, tak vtedy číslo 30 vydelím 15. Vyjde mi jeden dielik, že sú to 2 cm. A pokiaľ mám pomer 2 ku 6 ku 7 a poznám jeden dielik, tak si viem zistiť dĺžku strany A. 2 x 2 to sú 4 cm. B 2 x 6 to je 12 cm a C 2 x 7 to je 14 cm. Máme. Musím si samozrejme ešte zistiť, že či tento pomer, takýto obvod a takéto strany, či mi tvoria trojuholník. To znamená, musí tam platiť trojuholníková nerovnosť, že súčet dĺžok dvoch najkratších strán musí byť väčší ako dĺžka tretej strany, čo v našom prípade je splnené, pretože 4 plus 12 cm je 16 a to je väčšie ako 14 cm. A teraz už poznám dĺžky všetkých troch strán a všetko to môžeme dať do Heronovho vzorca, kde máme pod druhou odmocninou S krát v zátvorke S minus A krát v druhej zátvorke S minus B krát v tretej zátvorke S minus C. Kde toto malé S-ko tušíme, áno, pokiaľ vieme, že ako vyzerá Heronov vzorec, tak to naše S-ko je polovica obvodu. Áno, obvod poznám, celý je 30, takže tá polovica z neho musí byť určite 15 cm, že? Krát. No. A S minus A, jednoducho tú 15 vezmem, budem od toho postupne odčítať dĺžky všetkých týchto jednotlivých strán, takže 15 minus 4 krát 15 minus 12 a krát 15 minus 14, všetko je to v zátvorkách pod druhou odmocninou, čiže S rovná sa, druhá odmocnina zostáva, tu budeme mať 15 krát 15 minus 4 je 11, tu máme 3, tu máme 1, takže celkovo dostávame, že S bude druhá odmocnina, no to dáme do kalkulačky radšej, 15 krát 11 krát 3 krát 1 tam dávať nebudeme, čiže druhá odmocnina zo 495, takže S sa rovná po nejakom zaokrúhlení 22,25 stotín, počítali sme to v čom? V centimetroch, že? Takže centimetrov štvorcových. A nemusíme sa vôbec nejakým dlhým spôsobom zaoberať a paprať s nejakou výškou. Viem využiť Heronov vzorec, kde mám malé S, to viem, že je polovica obvodu, obvod poznám, keďže je 30, polovica z neho musí byť 15. A postupne od tej 15 odčítam jednotlivé dĺžky strán, čiže 15 minus 4, minus 12 a minus 14. Toto si viem všetko zistiť. 11, 3, 1, dáme do kalkulačky, nezabudnem druhou odmocninou odmocniť a zaokrúhliť. Dal som na dve desatine miesta, takže to je približne 22,25 cm štvorcových. Veľmi jednoduchý výpočet, vidíte, že nám to netrvalo vôbec dlho. Z tohoto pomeru si zistím, na koľko rovnakých častí musím rozdeliť ten môj obvod, to je 15 častí, jeden dielik sú 2 cm. Zistím si dĺžky strán, využijem Heronov vzorec, vypočítam obsah. Jednoduché, nič zložité. Nemusím, ako som už spomínal, sa tu vôbec zaoberať výškou, pretože Heronov vzorec mi slúži na výpočet obsahu trojuholníka, pokiaľ poznáme dĺžky všetkých troch strán. A pokiaľ poznáš dĺžky všetkých troch strán a tento obvod by si čisto teoreticky akože nemal napísaný, tak si ho vieš predsa z tohoto zistiť. A z toho si vieš zistiť polovicu toho obvodu. Je to jednoduché. Teším sa na vás v ďalších videách. Majte sa pekne. Ahoj.